Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level obvod Jakovskej kružnice. Jaky sú ako veľké gule z kožušiny. Ciele vypočítaj obvod prvej kružnice, vypočítaj obvod druhej kružnice. Pomôž vidiečanom zmerať dĺžku cesty, ktorú prejdú jaky. Nepodvádzať a použiť matematické schopnosti. Obvod kružnice závisí od polomeru R a vypočítame ho podľa vzorca 2πr. Tu konštantu pi v programovaní v Pythone vyjadríme pomocou vlastnosti objektu mat. Jak ktorý kreslí prvú kružnicu, k nemu získame prístup tak, že si nájdeme najbližšieho nepriateľa a uložíme si ho do premennej jak 1. Zistíme vzdialenosť medzi hrdinom a jakom 1. Túto vzdialenosť si uložíme do premennej polomer 1. Obvod kruhu sa vypočíta takto. Dvojku vynásobíme konštantou pi a polomerom, ktorý nájdeme na riadku 6. Ten výsledok, ten obvod povieme. Prejdeme k druhej značke, čiže k značke 6034. Riadok 34. Nájdeme jaka, ktorý vytvára druhú kružnicu. Takže tú premennú si označíme ako jak 2. Zistíme si polomer tej druhej kružnice. Takže bude to vzdialenosť hrdinu k jakovi 2. A tú premennú si nahradíme názvom polomer 2. Vypočítame obvod druhej kružnice. A tu už použijem O2 rovná sa 2 krát mat pi krát polomer 2. No a povieme ten výsledok. Hovoríme premennú, takže úvodzovky pôjdu preč. Stádová mentalita má niečo do seba.